Dnes mi napadlo niečo pekné, o čo sa s vami chcem podeliť a myslím si, že je to taká malá vec, ktorá môže byť súčasťou života každého z nás a môže to byť prospešné pre niekoho, minimálne na nejakej energetickej alebo inej pozitívnej úrovni. A to je to, že dneska ráno v Prahe ma zobudilo strašne veľa sirén a hukačiek a úplne hneď automaticky som sa na to zobudila a som sa pomodlila, že proste ten človek alebo tí ľudia, ktorých idú zachrániť tí ľudia v sanitke, tí zdravotníci, tak nech sú v poriadku, nech sú pod ochranou a tiež proste nech lekári a sanitári majú silu im pomôcť. Takže je to podľa mňa také pekné, že vždycky, keď vlastne počuješ tú sirénu, že niekto potrebuje pomôcť, tak sa tak pomyselne pomodliť alebo im proste poslať energiu, nech sa im podarí v zdraví prekonať to, čo práve prežívajú. A aké je to super, že proste pred 100 rokmi, keď ti niečo odrezalo nohu, tak kým došiel z mesta na dedinu lekár, tak si umrel. A teraz stačí zatelefonovať a dá sa k tej pomoci rýchlo dostať, takže to je úplne super.